Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Dorotech. Dnes som chcel ukázať tieto dva výrobky, ktoré som dostal na otestovanie. Je to akumulátorové čerpadlo na dažďovú vodu, na 18V akumulátor. Tu v tejto sade je 2,5A akumulátor. Čerpadlo dosahuje maximálny tlak 2 bary pri 20 metroch a maximálny čas 18 až 65 minút. K tomu som dostal aj túto Gardena Liano Set. To je hadica, ktorá má z také syntetickej tkaniny taký povlak potiahnuté, taký návlek, ktorý zabezpečí vlastne ochranu tej hadice, a je vnútorná časť tej hadice je inak štrukturovaná, nie je to rovnaký priemer, ako je to pri hadici, ale je to taký akoby reťazkový, akoby také navezujúce na seba bublinky, dajme tomu, taký akoby reťazkový. Ona zvláda tlak až 35 barov, tu je to písané 35 barov. Najskôr sa pozrieme na hadicu. Má originál rýchlospojky. Táto jedna, ktorá má, vlastne je to farebne rozlíšené, čiernu farbu s oranžovou, tak tá má stop funkciu. A v sade bolo takéto kropítko, takýto roztrekovač, ktorý sa dá takisto otvoriť alebo zavrieť alebo regulovať, a dve redukcie. Pozrieme sa trošku bližšie vlastne na to opletenie a na tú štruktúru vnútornú tej hadice. Tu je to bližšie vidieť, že tá štruktúra nie je to ako rovná alebo sumerná hadica, ale je to také akoby také akoby bublinky za sebou. Zvláda 35 barov. Tento povrch vidíme, že je to syntetická tkanina, ktorá vlastne chráni tú hadicu a napomáha vlastne, aj keď potrebujeme niekde potiahnuť okolo stromčeku, okolo stĺpiku na plote tú hadicu, že sa nám nepoškodí. Vypracované je to celé pekne a tá hadica by sa nemala vlastne motať, nemalo by dochádzať jak pri klasických lacných hadicách, že keď ju potiahnete, takže sa vám zakrúti. Je to vidieť, že to má taký odpor a to nie je vlastne ani pod tlakom. Ešte som zabudol, že dodaný set je vlastne s hadicou dĺžky 10 metrov. Akumulátorové čerpadlo pozostáva z dvoch častí, zo samotného čerpadla a z bloku, kde sa vkladá akumulátor. Akumulátor bol dodaný 2,5A v tejto sade, ktorý je z akumulátorového systému Power for All, takže tam pasujú aj akumulátory Gardena a ešte ďalších 5 Gardena samozrejme a Bosch, ešte ďalších 5 výrobcov. Treba dávať pozor, aby táto časť akumulátorová nebola vo vode. Tu je vlastne taká akoby parkovacia funkcia, ale s týmto nemôže ísť do vody. Tu je odklapací klip, kde to zavesíme na sud s vodou dažďovou. Čerpadlo má zo spodu takýto kryt, ktorý sa hlavne využíva vtedy, že keď chceme odsať vodu z detského bazénika, aby nám to čerpadlo rovno stálo a aby malo priestor na nasávanie. Keď ho používame na očerpávanie dažďovej vody, tak stačí nám mať odokrytý tento filter, budeme mať lepší prietok vody a čerpadlo nám bude podávať lepší výkon. Tu sú piktogramy, aby sme vedeli, do ktorej strany máme
odmontovať filter. Je to bajonetový uzáver, aký poznáme z automobilových žaroviek. Čerpadlo je voda, som ho samozrejme skúšal predtým. Tu sú dva také výstupky, za čo sa to dá vlastne to zachytiť rukami, aby sa to dalo namontovať naspäť. Čerpadlo by malo byť minimálne 10 cm nad dnom nádrže, aby nám nenasávalo nečistoty. V tomto prevedení je dodaná aj teleskopická trubka, ktorú si vlastne nastavíme, jak potrebujeme vysoko, a ešte ventil s hákom, že vlastne si to za to môžeme závesiť. Je to jednoduchá montáž, malé tesnenie ide sem na ventil a veľké tesnenie ide na čerpadlo. Nedá sa to popliesť a na túto stranu. Čerpadlo sa dá aj priamo použiť na pripojenie hadice, keď použijeme adaptér na 3/4 celový rozmer a priamo nacvaknúť rýchlosť spojku. Čerpadlo má maximálnu hĺbku ponoru 1,8 m. Prívodný kábel je 2x2,5 mm dosť pevný a ten je dĺžky 2 m. Čerpadlu je dodaná základná nabíjačka, ktorá sa len takto nacvakne na batériu a pripojí sa do siete. Je tu indikačná LED kontrolka, ktorá nám vlastne indikuje stavy nabitia. Po vložení batérie môžeme vlastne ovládať čerpadlo. Týmto je zapnúť, vypnúť. Týmto tlačítkom sa nastavujú výkony čerpadla. Toto je prvý, druhý a tretí stupeň. Keď podržíme tlačítko na 5 sekúnd, tak zapneme časovač. Toto je 5 minút, 10 minút a 15 minút. Potom nám čerpadlo teraz sami zaplá vlastne ochranná funkcia proti chodu na sucho. V tomto trojuholníku s vykričníkom svieti červené svetlo, ktoré sa potom dá znovu zapnúť tlačítkom, zapnúť, vypnúť. Tým trom výkonovým stupňom čerpadla na prvom stupni za hodinu má 1100 litrov maximálne pri 0,4 bary a maximálnej výške výtlaku 4 m. V druhom má 1700 litrov za hodinu, 13 m výšky a 1,3 baru. A v treťom má najvyšší 2000 litrov za hodinu, 20 m pri 2 baroch. Čas použitia je v tom prvom bode 65 minút, v druhom je 35 minút a v treťom je 18 minút. K nabíjačke som chcel ešte povedať, je 1 ampérová a batériu 2,5 ampéra nabije zhruba asi tak za 2,5 hodiny. Dosť dlho to trvá. Výkon adaptéra je 26 W. Použitie čerpadla je jednoduché. Nemusíme natiahovať žiaden kábel. Je tam pripojená 10-metrová hadica, tak krátko nesporenie tam je, toto je ten najväčší výkon, jaký je. Toto je najnižší výkon, druhý stupeň a tretí stupeň. Čerpadlo na ten 2,5 amperový akumulátor dokáže v závislosti od použitej hadice, od hĺbky nasávania
dodať zhruba okolo 250 až 300 litrov na jednu batériu. Aj pri použití priamej pištole na hadicu je tlak celkom postačujúci. To sú vlastne len na 2 bary. Možno, že o trošku viac, že keď je to takto čerpané z 200 litrového osudu. Čerpadlo je najefektívnejšie na tomto druhu samočinného postrekovača, ktorý zaberá najväčšiu plochu. To je aj vidieť zo záberu, že na veľkú plochu má záber. Tento druh rotačného postrekovača, tam tá efektivita nie je moc vysoká. Tieto sú závislé dosť od tlaku vody. To je vidieť, že zaberajú o hodne menšiu plochu. Pri tomto type postrekovača je tá efektivita lepšia, ale na trhu je tých postrekovačov veľké množstvo, tak to ide od toho, ktorý sa nám podarí odskúšať. Celkom rozumné, no? Pri 2 baroch. Takto je vidieť pri priamom postrekovači do jakej vzdialenosti dostrekne ten prúd vody. Že je tam dostatočné množstvo na polievanie. A toto je prúd vody z dodaného kropiaceho nástavcu, ktorý má jemný roztrek. Tam takisto je dostatočné množstvo vody. Skúsime to trošku priškrtiť. Tam sa to dá regulovať, ale minimálne pri takomto tlaku. Čerpadlo som odskúšal aj pri použití borovitej hadice, ktorá po celej dĺžke vlastne rozvádza vláhu. Pozrieme sa bližšie. Tu je vidieť, že voda pekne presakuje, tá vláha ide do zeme. Takže sa to dá použiť aj na nejaké záhony, kde už je táto hadica namontovaná. A vtedy sa dá krásne využiť ten časovač na čerpadle. Alebo pri takýchto druhoch postrekovačoch. Po očerpaní zhruba asi polovice sudu, 200 litrového, možno viac, že vidieť, že svieti, tu je to vidieť lepšie, svietia len dve LED diody, ktoré nám vlastne priebežne signalizujú stav akumulátoru. Čerpadlo je tiché, teraz to mám vlastne kúsok nad hladinou, je počuť, že tam nie je žiaden neprimeraný hluk. Len tuto môj pes vedľa. Čerpadlo ma celkom prekvapilo. Svojím výkonom, aj keď má len vlastne 2 bary, tak prietok má v pohode. Takto sa to dá prakticky poskladať niekde, závesiť do garáže alebo postaviť na podlahu. Podotkynem, je to len parkovacia poloha. Táto batériová časť vždycky musí byť mimo vody. Ten 2,5-amperový akumulátor, ktorý je tak na ten jeden sud dažďovej vody, komu to stačí. S týmto krytom je priemer 14 cm po odskrutkovaní
máme 13,3, takže vlastník doma aj veľké nádrže, ktoré majú na vrchu už od výrobcu otvor s takým veľkým štuplom, tak by to tam malo vojsť. Tam je tuším, že 14,5 svetlo zvnútorná toho otvoru. A výrobca musel na to isto pamätať. Pri použití týchto postrekovačov najlepší výkon bol pri tomto a pri klasických zavlažovacích pištolách, či táto alebo s priamým lúčom, to bolo celkom v poriadku. Hadica s týmto opletením je hlavne hodná na ten pozemok, kde máme veľa betónovej plochy a podobne, že kde sa bežná hadica rýchlo opotrebuje, toto by malo trošku zvýšiť odolnosť. Výhoda je, že je tam použitý batériový systém Power for All, kde môžeme použiť napríklad tie batérie od Boschu silnejšie, ktoré nám dodajú väčší výkon. Hlavne prietok vody za hodinu a rýchlejšie nabíjačky. V tejto sade je vlastne použitá štandardná. To by na záver mohlo byť asi všetko okolo tohto čerpadla a hadice Liano. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.